Vítajte vo jedle, priatelia. Dnes vás vezmem na veľmi zaujímavé miesto. Prvýkrát v tejto show nebudeme variť ani v byte, ani v dome, pretože ma k sebe na návštevu a do svojho karavánu pozval Dmitro Dubrovský. Googlite, sledujte, pozerajte, pretože je to operný spevák. Ideme k nemu. Čau! Ahoj, vítam. Čau, niečo zelené, niečo voňavé, páči sa darček. Ďakujem, no toto také naturálne jedlo. A využijeme to? No skúsime, nie? Či sa podarí, ale určite, no. Poď. Teším sa a poďte spolu s nami tam. No Pierre, vítame ťa v našom domčiku. Ďakujem, veľmi pekne. Taký súkromný domček, keď naserem ženu, tak ona ma vyhodí, tak ja tu počas môžem niekde sa schovať. Ale keď spievaš, že? No tí susedia, hovorí, že ja vás prosím. No. A von na parkovisko. Dobre si to vymyslel? A to také, že tu môžem aj bývať, aj variť, aj no, že v podstate, hlavne spievať môžem. Len mačky a psi sa môžu len hovoriť, že tišie, alebo zaspievať so mnou. Vidíš, to normálne, keď prídem napríklad a tak, že musíš ako vstať, vieš, akože operný spevák. A prvé, čo spravíš, keď zobudíš sa z lôžka, že normálne, či máš hlas, či nemáš. Dneska. Vieš, akože taký checkpoint, vieš, tak prídeš tak, že napríklad no, už môžem robiť. Ja mám husinu a neviem z toho, že či sme v karavane a vonku je chladno, alebo z toho hlasu. Akustika špeciálna, operná akustika pre karaván. Ešte si aj zaspievajme potom, prosím. Potom, hej. A vlastne ťa pozval dneska, bo taký, vieš, to je taký vtip, ja som z Ukrajiny, som narodený v Kyjeve, veľa býval vo Lvove, už blízka Polska, také krásne staré mesto. A posledne 7 rokov už tu na Slovensku. Veľmi sa páči, robil v Slovenskom národnom divadle. Spievali aj solo, aj zbor, aj nejaké akcie, aj milión proste toho umenia. Ale hlavne taký vtip, vieš, že pri našich, čo vidú Ukrajinci niekde po svete, čo hľadajú Ukrajinci mimo rodiny, že jedné boršť, druhé sušenú rybu a tretie pohánku. Pohánka? Hej, u nás je taká kultúra pohánky, my sme ju varím všade a vždy a problém je na hranicách, bo furt ťaháme z domu tú pohánku, vieš, nám nepríde, že môžem tu kúpiť, bo trošku iná. Ale vlastne boršť to je také, vieš, že keď nemáš boršť raz za 2 týždňa, tak si už není Ukrajinec. Počúvaj, tak budeme variť boršť dnes? Budeme variť boršť. Ja to mám takú, super. Víš, a ja mám výhodu v tým karavane. Že kam sa otočíš, tam je nejaká činnosť. Je tam, tu sa spí, tu sa varí. Tu sa je velikánska chladnička. Ale perfektné. Chladnička, kde mi také som pripravil na ten boršť, v podstate čo máme spraviť. A vyberiem to a budeš mi pomáhať, bo ja som akože sám nezvládnem. No to som tu o jedle spievam, takže ideme variť. Dobre. Pre tento recept potrebujem slnečný olej, kapusta, zemiaky, potrebujem cibulu, červenú repu, mrkva. Už keď bude hotové, tak potrebujem chlieb, to je dobre s tým, mäso bravčové, smotána, paradajková pasata, černé korenie a sol. Ty počuj, Dmitro, tu je tak dobré, že mne sa asi ani variť nechce. Začni ty. Nemáš ten hlad? Mám hlad strašný po boršč určite, ale tak ja ti môžem krajať tu. Dobre, ja si poviem, čo treba spraviť. Daj, ja ti budem. Ja tu stále krajam vo jedle spierom. Dám nožik, bo v našich karavánach, vidíš, je všetko. Všetko máme. Ja sa nestačím diviť. A povedz mi, že prečo si vlastne operný spevák kúpil karaván? A kedy si kúpil svoj prvý? Alebo kedy to vzniklo, že ty to vlastne prenajímaš? No hej, my sme aj to prenajme, bo ja mám ešte jedného kolegu, čo mi pomáha s tým. Bo, také trošku to investície, ale musím s niekým. Áno. A ja sa nalákal na ten kamarát. Ja to mám kamaráta, veľmi dobrého kamaráta, čo on akože furt, sme takí turisti, hej. Ja som od malička, chodili sme pak nejaké turistiky, stánovali a tak. Áno. A teraz vlastne, čo sa ma to k tým karavánom privedlo, ja tak začnem z veľkého, hej? Áno, jedine, lebo však veľký chlap, veľký spevák, veľký príbeh čakáme. No, vieš to také, že
to taký ako operný spevák musí byť taký vážny, hej? Áno, že úplne taký, že pán vedúci, taký a takto hovoriť, vieš, že takto. To môj učiteľ, keď ja som cvičil, tak on mi tak, že Dmitro, ty nemôžeš hovoriť. A ja hovorím vysoko, bo ja som mám nízky hlas. Takže je sa rozdiel tých hlasov, že vysoký, nízky, stredný hlas, akože je to úplne veľký rozdiel a k tomu aj roli dajú. Víš, že napríklad, ja som keď prišiel na Slovensko, nemal vôbec bradu. Akože som také vyzeral ako chlapec, hej. Však aj teraz v tomto outfite, ja som úplne v prdeli z toho, lebo som čakal pána v obleku a s tučným golierom a krkom. No a tu riaditeľ povedal, že Dmitro, vieš, ja som režisér, si pozerať na teba, nedajú ti normálne roli. Vieš, že furt hráš nejakého, alebo niečo smiešné, niečo také, alebo ja som, vieš, no každý herec, víš, bo napríklad operný spev, aký je rozdiel operného speva od napríklad filharmonického alebo koncertného? Neviem. Bo opera sa, ide to ako, to je herectvo, ale spievané, hej? Že to je normálne činohra, spievaná činohra. A toto je zaujímavé, že vieš, že ty furt môžeš napríklad, ty si obyčajne napríklad, no tu outfite, hej, že tak chodíš a tam sa oblečieš do nejakého rytiera alebo nejakého kráľa a musíš im byť, vieš, bo najprv to režiséri musia ti veriť, musíš to akože, ale není, že to vieš, že tak prídeš, zaspievaš a jedno, hej? Musíš tam akože žiť v tom. V tom, bo keď falošne, tak človek akože nerozumie, že či až tak ty dobre spievaš, alebo až tak nedobre spievaš, hej? No keď veľmi zle to je, hej? Nie, no keď veľmi zle, tak to každý počuje. Ale keď píli uši, tak, hej, že úplne, že ale keď je falošné, vieš, napríklad, keď si napríklad hráš nejakú lásku, a to je akože, nevyzerá to tak, že OK, no tak ten herec bol zlý, vieš? A tak neverím. A to sa mi viac, toto najprv, čo zaujíma v tým opernom speve a tak, že môžeš nejak ísť do nejakých, vieš, iných rolí, iných vecí, skúsiť niečo iné, nie že ako v živote, vieš, že tu ty si taký, že seriózny, že prenájmaš karavany, hej. No, a musíš byť veľký šéf, no. Ja to, vieš, bo ja napríklad, ja mám aj vodičov, čo akože upratujú tu, čo jazdia, napríklad ja sa všetko nestíham, hej. To je také, že, no taká myšlenka bolo, že spraviť to, alebo to nejak fungovalo bez mňa. Akože, jasné, že to tak nefunguje. Všetko to tak nefunguje. Vieš, my sme zoberiem vodu. Počúvaj, v tomto karavane sa dá robiť úplne všetko. No hej. Teraz dáme, že píp, aj tie činnosti, ktoré sa robia po 10:00, akože viem si to tu predstaviť. No, ale hlavne dať nohy, dať tam také lapy, bo, že by to zastabilizovať. Ja aj tak nohy, ja som myslel, že ženské nohy ukazuješ. No aj toto, hej. Aj toto treba. Takže, vieš, vrátim sa k tým karavanom. Tak, kamarát mi predal udice. Udice? Hej, v zbore našom, tu v Slovenskom národnom, jeden kolega bol strašný rybár, akože mimo rýb, neviem čo je rybe, no akože viem jesť, ale neviem chytať, akože bol mimo toho. A kamarát povedal, že jeden odišiel jeho kamarát a druhý hovorí, že no vieš, ja nemám záujem o tom, akože sám nechodím na ryby a tak predám ti udici. Ja mám takú, neviem, či toto také naše ukrajinské, že keď to je lacno zadarmo, tak musím brať. Treba mi, netreba, treba. Tak on mi tie udice všetky predal, všetkým baleniam, všetko mi vysvetlil, hovorí, že no ja tak, vieš, že čo, dobre, tak spravil si tú licenciu a takto ma chytilo tie ryby, vieš, a hlavne, že vy si na Slovensku máte veľmi dobrá príroda, že môžeš tu, v Bratislave to je obrovské, že ty môžeš minútka, už máš jazera, už máš už máš to. Áno. No a nechcela sa stanovať furt, tak kamarát mi hovorí, Dmitro, počúvaj, a taký biznesmen kamarát hovorí, že no tak kúpime karavány. Že karavány to je nejaký pre 60 ročných, nie? Alebo 80 ročných, to už akože není dobre. Nie, my išli do Švédska, bo Švédsku, beriem ich vo Švédsku. Švédsko je akože najlepšie k tomu. To je celá krajina postavená na tie karavány, tam je veľa tých rôznych typov a všetkého, hej. A povedz mi medzi tým ešte, prepáč, a fixuj to, že čo mám robiť s tou zeleninou? Ako ju mám nakrájať? Alebo strúhať, alebo čo? Ešte kapustu môžem? Kapustu potom. Kapustu potom? Hej. Aha, ok, ale môžem očistiť trošku. No zeleninu, toto aj červenú repu musíš nastrúhať. Dobre. Ale vieš, že by ty si naspínil sa, tak ja si červenú repu strúham a ja ti dám vodu. Alebo ja to umýjem. Čakaj, ja to umýjem.
No a prepač, ešte poďme k tomu teda, čo si vraval. Tak vlastne s tými rybami, s tým všetkým, chytilo nás karavany, že pre seba a potom vyskúšali, že by aj prenajať. A takto dobre išlo, že my nevedeli, že toľko ľudí akože tomu venuje tým a celá skupina, celé to ako, vieš, to ako motorkári. Že normálne, že no, tiež veľa ľudí, no tak vieš, ako Facebook vždy, že niečo napíšeš a milión tých názorov a tak, že oni, že no tak lacnejšie sa prenajať nejaký hotel alebo tak, ale jasne, že ale nejde všetko o peniaze, hej. Ide všetko o tom, že iný zážitok, nie? Bo sme napríklad, keď boli v Švédsku, aj teraz som bol v Terchovi, tak ty si vstávaš, sa otvorám okno a tam jeleň na teba pozerá. Dobre, že nie medveď, ale vidíš, ale také úplne tým prírodou, vieš, blízko. No? Ty si dosť značne fascinovaný stále Slovenskom, aj keď si tu už 7 rokov a hovoríš, že Bratislava má veľa jazier, ale musím ti povedať, že aj v Košiciach majú napríklad dokonca sídlisko, ktoré sa volá, neviem, či na jazerách, alebo pri jazerách, alebo jazera. No. A tak my sme tu svetáci tuto na tom Slovensku, vieš? A to z Ukrajiny, čo by kameňom dohodil do Košic. Také, vieš, čo dom, to národná pamiatka. A čo sa ti páči na Slovensku najviac? Alebo prečo si to zakotvil? Tak vidíš, napríklad, najviac páči, že táto, napríklad, najprv to je mentalita ľudí. Idem tam k tebe asi už teraz, nie? Nie, môžeš tam a budeme tu krajeť. Aha, dobré. No. Ja to musíme, ja to hneď dám mäso do vody a už idem k tebe. Čiže na Slovensku je obrovský rozdiel, vieš, ten, že vy niekam neponáhľate. To je také, akože ponáhľate sa, ale nie až tak. Bo my sme nevidím za tých robotov, za tým všetkým, my sme bežíme, furt. A vy aj veľa pracujete a za málo peňazí. Toto je. Známe, že Ukrajinci, akože niektorí Slováci sa hnevajú, že proste Ukrajinci sú, čo sú, je to tým, že sú pracovití? Že vieš, že robia aj za 3-4 euro? Prepáč, plačem, dojíma ma to. Vidíš, napríklad už, no tak každý človek má svoje možnosti, hej? Že napríklad, keď prídeš sem a ty si napríklad nejaký účtovník alebo čo, tak ty nevieš ani jazyk, ani tak a musíš začínať určite z tých staveb alebo tak, ale vidíš človeka, keď vidie, že ty si nevieš, tak užívajú to. To je zle na tom, ale sme strašne pracovití, akože nám to normálne ide do toho, že musíme a už musíme od vás naučiť sa, že nemusíme až tak pracovať. No myslím si, že už to mám, čo povieš, že? No dobre, tak toto môžeš rezať, ja to budem krajať. To sa mi páči, takáto spolupráca. Tak. Poď mi ukázať, ako sú Ukrajinci šikovní. No. Urob všetko ty. No. Počúvaj, cesnakov stačí? Toľko to? Asi 5, či to je veľa? To je veľa, ale bude na zásobu. Počúvaj, však bude aj zima jedného dňa, tak parazity, aby sme vypalili červa. Hej. Veľmi sa mi páči, že si vravel, že na Ukrajine, že pohánka. Lebo na Slovensku má taký comeback, veľa sa o tom rozpráva. Dokonca som jedol aj tatarák z pohánky. Urobený ako tatarák, ale teda bolo to z pohánky, že je veľmi zdravá, dobrá na cievy. No my sme jedli, vieš, tú pohánku aj z klobás, také, že ako robím z toho klobásy, potom sa robí normálne ako kaša, polievka z toho, takisto sa robí, to úplne na maličke ešte tak daj. Áno, jasné. Ja ešte aj takto? Tak, no môžeš tak, hej, keď menšie, tak dobre, no. Dobre. Ale vidíš, napríklad u nás furt sa, no, akože tá kultúra jesť je furt. Akože my sme aj obedy taký, vieš, aj prvý, aj druhý, aj tretí. Vidím Slováci viac takí športové, vieš, že vy napríklad také ráno trošku, potom obed a nič večer, nie? Ja som ešte nevidel ale tučného Ukrajinca. No, nie? Sú? Všetci pracujú za 3 €, vieš? Ja, takže oni sú síce tuční, ale vedia aj chudnú, hej? OK, za 3 € pracujú. No, ono je to ale aj tragikomické zároveň, nie? Že vlastne... No vidíš, tak nie, tak je taká doba, vieš, napríklad, a ja čas háňam napríklad aj niekedy vodiča, niekedy ako pomocnú sílu, tak musím im platiť viac, pretože viem, a ľudia už, aký dlhšie, tak jasné, že keď len prídeš, a keď prídeš napríklad do Francúzska, alebo kde, tak nevieš, nepoznáš, ale potom to nejak no. Čiže inak ešte k tomu jedlu, k boršu, prepáč, je to tak, že vlastne to je veľa o príprave, a o takom čistení, strúhaní, krájaní, a potom už sa to varí a už máme veget, hej? Je to také jedlo. No, približne, hej. Približne. OK, a teraz čo si viacej? Si viac akože umelec na voľnej nohe, lebo ty veľa vystupuješ aj, že
V Česku napríklad máš nejaké angažmány? Hej, ja napríklad mám angažmant aj v Banskej Bystrici. To je, ja som bol prekvapený, že natoľko pekné divadlo. Fakt? To je obrovské mesto, obrovské divadlo a veľa tam čoho sa deje. Akože z umeleckej stránky je to jasné, že to není o opere len, oni robia muzikály, oni robia také, vieš, zaujímavé veci, čo, akože my sme není odrezaní, akože hovoria, že opera to je, vieš, taká odrezaná od normálneho, že života, že komerčná je tak, ale musíme my niečo pre ľudí, pre deti, že tak, že by v dobu, vieš, v nohu s dobou. A inak veľmi dôležité je, ja som sa rozprával s jednou hlasovou koučkou, cvičenie tej bránice. No. To by sme mohli divákom povedať možno, ktorí nevedia, a že aj pre moderátorov a celkovo, že je to veľmi dobré, že tá bránica, alebo môže byť každý, tak by bola otázka, môže byť každý operný spevák? Každý nie, ale podľa svojich hlasových možností, hej, že najdôležité, no pre mňa, osobne inak podľa mňa v každom karaváne svojom každý môže byť spevák. Keď sa tam zavrieš, proste môžeš, ja ale vidíš, je taký vtip, že nemôžeš na hajzli spievať, vieš prečo? Nie. Bo bude ti hlas smrdiť. Takže to je dobré. Toto je jediné, kde nemôžeš spievať. Ale je skvelé, že my sme sa náhodou stretli, lebo to bola tiež taká veľká bizarná náhoda, že ja si prenajmem asi naozaj od teba karaván a v rámci svojho leštenia ega si budem dokazovať, aký som operný spevák. Lebo tam budem, v tom karaváne budem. Vidíš? Podľa mňa to bude kvalitatívne inde ako tu a ty. Ale prečo? Tak treba skúšať všetko. Takže nedá sa to asi úplne naučiť. Nie, vidíš, napríklad najdôležité, že keď robíme, že operný spevák, akože ideme na veľké javiska, hej? Na veľké javisko, na veľký biznes, hej? Tak v podstate tak hovoríte vy, hej? Podstate, že veľké javisko, veľký biznis. No hej. No, ale vidíš, tak najdôležité pre mňa to je cítenie hudby, vieš? Bo musíš ju cítiť. To ako vieš, to nedá sa naučiť sa. To jedine, čo nenaučíš sa. Bo napríklad, vieš naučiť sa noty. To je prosto prax. Naučíš sa noty, to ako matematika, hej, naučíš noty, naučíš spievať, môžeš všetko. Máš napríklad, niekto má veľký hlas, niekto má menší hlas, to je veľký divadla, kde musíš mať obrovský hlas, že prekriče celý orchestr, napríklad Wagner, to je skladateľ taký nemecký, že no sa Hitler jeho viac ľúbil, vieš, ale on písal, bol šalený, to je bolo nejaké, no ako Pink Floyd, vieš, to je normálne, v svojej dobe to bol Pink Floyd, alebo nejaké... Šalený operný spevák? To je veľmi zaujímavé. Nie, on bol kompozitor, ale on robil taký, že napríklad orchestr mali 20 ľudí, hej? On si spravil z neho 80. A si všetko hučilo, trúbilo a v podstate on také zaujímavosti, že on požičal peniaze a spravil svoje divadlo, lebo nikto nechcel hrať jeho opery, akože to bolo, vieš, napríklad všetci hrali pop muziku, hej, a nikto jeho nevšel. On hovorí, dobre, požičal peniaze po celom Nemecku, skrachoval aj jeden, kocky? Hej, to je kockami. Jeden aj ten kráľ, čo bolo, on skrachoval normálne z toho, že proste dávali mu toľko peniazov, mal takú dôveru, ale spravil svoje v Bajrote jeho divadla, osobne jeho divadla, kde hrať sa, ale tam všetko spravené, on vedel, ako to spraviť. Čiže tam ten je svetový festival, v Bajrote je svetový festival, kde sa hrá, on napísal napríklad trilógiu, no chápeš, že opera napríklad ide 6 hodín. To sa nedá, vieš. Akože to sa nedá. Pri všetkej úcte k umeniu, akémukoľvek. Ale tam ľudia, vieš, chodia, prídu, pozrieť jednu časť, potom, akože to je non-stop napríklad, tetralógia, ty napríklad prídeš tam, na pol hodinke, na hodinku, odídeš, prídeš, niečo sa deje, akože to je celé, no. Tak ja, a hovorím, že s tým, že veľký, malý hlas, to je jedno. Máš mať jedine, že dobrého učiteľa, to je najdôležité, že učiteľ má byť dobrý, ako mu doveruješ. Áno. A vieš, aký ťa vedie, bo málo kto je, vieš, je aj také, že napríklad narodil sa už s hlasom. Je také, že prirodzený talent. Veľa sú talentovaní, napríklad také ako Pavarotti, hej, že známy. Ale veľa potom odchádzajú, pretože vieš, ich to nebaví. Napríklad on už všetko vie. On sa narodil sa a všetko vie. No Genius. Hej, no. No a teraz dávame tú tomátovú passatu. Máme paradajkovú passatu. A v podstate ešte chvíľku a my sme už pri boršte. Fakt? Hej. Tak to je celkom rýchlovka. No. Idem sa na to pozrieť, počuj. Počkaj, ja tu mám kávu, stačí takto nableč na 3 porcie? Ja si myslím, že...
Neviem. No. Môžeš dať sem kávu. Aha, to bude taká, že tak sa varí? Hej, vidíš, tak v podstate v pazvice robíme všetko, čo treba. Čiže cibula, cibula, mrkva, cesnák a červená repa. Máme na 3 kávy, na 3. Máme. Zmestí sa 3, ale to taká malá. A toto dome si zalial prepáč, že studenou vodou? Bude sa tak variť? No, a zvesvajú? Ja som tak robil. Tak dobre, ja si tak vyskúšame niečo nové. Bude asi silná. Treba bolo ako? Treba bolo... Ja sa tak dajem. Ešte by som dal možno trošku vody. Trošku to je veľmi silné, nie? Odpalí nám dekal. Lebo to je, vieš, že pozri, poznáš to? Fakt cool káva. Akože fakt. Aha. Vieš, takto, keď to zakrieme, no. je to také, že nás vypípajú. To sa môže aj nadávať inak. A vy nadávate? Operní umelci nadávajú, že kurva tak povedia? Vidíš, normálne. ako ti to povedať, to len o tom. Sa aj nadáva. Ale také vtipe, že napríklad keď hráš, niečo spievaš, nejakú serióznu rolu, vieš, že a vieš, takto niekoho obnímáš a nejakú ženu, vieš, na opere. A daješ nejaký vtipy, vieš, taký smiešný, že akože keď predstavenie, však musíš mňa toto vypnúť, ale a ona tak, jedna, že tak, a začala smieť a tak plakať, že režisér, tak ty si plakala dneska dobre, a my sme nejaké pičoviny rozprávali, chápeš, že to je normálne mimo veci. A je to tu, vítaj na Slovensku. No. Vieš, že keď prišiel na Slovensko a akože jazyk, vieš, že napríklad s každým Ukrajincom je ťažko, že ako jazyk naučiť sa jazyk. Je to ešte ľahšie ako česky, napríklad teraz porovnám česky a slovenský, že pre mňa slovenský je bližší k ukrajinskému. A ty máš blízko aj k tej polštine, moja babka bola Polka, no. To je, že my urobíme káva so šmietánkem, nie? So šmietánkem káva. No. Či herbáta, to je čaj, myslím, nie? Hej. Po polsky trochu? No, trochu. Co pán šúka? Co pán šúka? No, ja neviem. Co šúkaš ty, ja šúkam boršť. Ako sa dá, napríklad, teraz v Nemecku som mali také kšefty, operný, že predstavenie. A ako sa dá predať ľuďom normálne, netreba objednávať zálo, veľkú hálu, alebo, vieš, mňa furt zaujíma tie biznesy, vieš, že ako to funguje, bo robím všetko, ešte mám taký, čo vozím, ešte tak, vieš, tak my mimo. Ale normálne prídu objednať nejaké námestie, nemusia tam platiť neviem čo, objednať námestie, prevozná scéna, akože normálne postavia javisko, pódium, stoličky rozložia a obrovský 1000 ľudí dá sa tak. Open air robia, akože, a to je fakt ľuďom to dobre. Vieš, dajú nejaké vínko, človek zoberie vínko, vieš, bo to je taký už, vieš, taký už archaický, že opre musíš takto sedieť a vieš, a takto počúvať. Ale tak môžeš aj dať vínko, aj zábava, vieš, tak to je tako seriál, tak to sem priniesť to sem ako nový vplyv do opernej hudbe, aby bola ešte väčšia ako obľúba, alebo nejaký festival založiť, alebo niečo v tomto zmysle spraviť. Podľa mňa by to mohlo byť zaujímavé. Povedz mi, ako to dokončíme. A navrhujem, aby sme si spoločne z tohto krásneho miesta urobili niečo veľmi zaujímavé. Aj? Uvidíte po reklame. No, teraz to všetko máme tu. A čo sme tu varili, tak dáme to. A už bude to normálne červený boršč. Vidíš? A to sa ofarbí. A ešte nejakých 10 minút. A máme hotové. Čiže tá kapusta bude taká al dente, nemusí byť úplne že mäkká, bude len tak jemne. Dochutí solou, korením a hotové, hej? Dobre, super. Dmitro, ty si dneska veľký pán. Jednak si spieval, tam ešte niečo dobubláva, kým sa dovarí, tak dajme si trošku kávy. Povieš mi, že či ti chutí vôbec. Nech sa trošku sprúžime. Je zvláštne, že hovorím sprúžime sa v posteli a práve s tebou, ale dajme si teda kávu, priateľ. No, ale vieš čo? To je fakt káva, nie? Fakt? Bo ja neviem, či deti nás pozerajú, či nie, ale tak deti už všetko vedia, že angličtina je, ale to tak vyzerá, že ja som, no vieš, keď ty si mi povedal, že fakt káva, no ale... Je to fakt cool, ale je tam to slovo škaredé. Hej, ale ja som nikdy takú chuť nemal. No. To je obrovské, no. Malina, figy, káva. Dobre, dopijeme kavičku a ja sa veľmi teším, že ideme ochutnať tvoje jedlo. Ideme, hej. Poďme na to. No Pier, tak už máme to pripravené, už mám to hotové. Čo myslíš, budem to ochutnávať, či? No dúfam, musíme. Ideš na riziko. Teším sa veľmi. Riziko, ale
No, ochutnáme to, čo povieš? Si veľmi šikovný, nielen spevák a prenajímateľ karavánov. Ja som si dovolil ti to tam trošku vytuniť. Všimol si? Hej. Že sme tam dali trošku tej cviku. Taký trošku tuning. Tuning, ideme na to. Dali sme tam ešte smotany. Ukrajinský boršč, hej? Hej. Tak poďme na to. No. Pekne papaj, nerozsýpaj. Je to výborné, podľa mňa. A chlebík k tomu, hej? Taký to odporúčaš? No. Takú poličku. Páči. Ďakujem. Vidíš, a z toho dá sa najesť. To je aj polievka, aj také, že aj druhé jedlo môže byť, keď je hustejšie. Výborné. Dáme vám recept, aby ste to mohli vyskúšať. No, nemôžem sám seba chváliť, to musíš ty povedať, či to je dobre, či to je chutné. Je to výborné, vidíš, že nemám ani slov, ale chcel by som ti veľmi pekne poďakovať, že si ma pozval do svojho karavánu. A veľmi by som si želal, aby ľudia aj vďaka tebe a tejto epizóde o jedle začali chodiť na operu. A ja som veľmi rád, veľmi šťastný, že si prišiel, že tak voláte a hovoríš, nemám čas. Prepáč, tedy nemôžem a konečne som vravil, že budem boršč variť. Tak ty sa, prídem. Hneď to. Tak pozývam ťa na aj moje predstavenie, budete Carmen. Na Carmen. Potom môžeš poslať tie listky. Super, ďakujem. Takú, že, a keď by prenajal karaván, tak mal by listky úplne zadarmo. Tak prenajme, aj vy, nech ti všetci píšu. Takže sledovateľi, máte úplne zľavu aj na privesy, že privezem, ukážem vám, kde môžete stať a všetko akože vybavenie, že máte k tomu, poradím vám a hlavne, že s takým jedlom a s takými šéfami, master šéfami, tak budeme spokojní, že môžeme aj najesť sa, no. Jedlo spája, ďakujem ti ešte raz veľmi pekne, tak nech si to spieva, nech si to dobre jazdí a vy sledujte Ojde spievam aj za týždeň. Ďakujem veľmi pekne. Ahojte.